Počúvate energetickú panorámu Rádia Sever. Zaoberáme sa dodávkami elektrickej energie a plynu do domácnosti. Na to máme pri mikrofóne inžiniera Michala Daníška, špecialistu podpory predaja, a Evu, novú manažérku zákazníckeho centra v Žiline spoločnosti Right Power Energy. A teraz otázka, ktorú veľmi často dostávame aj do rádia od našich poslucháčov. Aj sám sa pýtam, ako a kedy môžem zmeniť dodávateľa, lebo mám jednoducho zmluvu. A prečo by som to vlastne mal robiť, pani Nová? Je to super otázka a veľmi sa teším, že ju vôbec kladiete, pretože si myslím, že ešte veľa ľudí vôbec netuší, že dokáže urobiť takúto zmenu dodávateľa elektrickej energie alebo plynu. Pani Nová, väčšinou sú ľudia takí konzervatívni a verní sú nejakej firme. Oplatí sa tá vernosť? Záleží od ponuky a dopytu, je to samozrejme obchod. Čo je teda dôležité, a pokiaľ sú tie otázky, že ako vôbec môžem zmeniť a či môžem zmeniť, tak prvá dôležitá vec je, akú má ten daný klient alebo záujemca o zmenu zmluvu. Hovorím to preto, lebo historicky bolo možné dodávateľa zmeniť jedenkrát za rok, prípadne 3-krát za nejaké obdobie alebo každé 3 mesiace. Momentálne to zákon umožňuje každý mesiac s tým, že je dôležité, ako je viazaný klient u pôvodného alebo aktuálneho dodávateľa. Takže to je jedna z vecí, ktorú potrebujeme vedieť. Samozrejme, na základe tejto informácie a záujmu dokážeme vypracovať zákazníkovi cenovú ponuku, ktorá nie je len o tom, že porovnáme ceny, ale samozrejme máme aj množstvo benefitov, taktiež poradenský servis. A samozrejme, na základe tej výpovednej lehoty dá sa prísť prvému v mesiaci k novému dodávateľovi. Čiže ten prestup trvá zhruba koľko? Najneskôr 21 kalendárnych dní s tým, že je jednomesačná výpovedná lehota, ale hovorím to vzhľadom k tomu, ako má postavenú klient pôvodnú zmluvu u svojho dodávateľa. Čiže existuje viazanosť a viete poradiť aj, ako možno tú viazanosť prerušiť, ak sa to oplatí. To, že je jednomesačná výpovedná lehota a proces zmeny dodávateľa trvá 21 dní, je ten najrýchlejší možný čas, ktorý sa dá spraviť. Ale ak je klient, ktorý má nejakú viazanosť, ktorá býva minimálne rok až 2, prípadne viacej v niektorých extrémoch, tak tam tá viazanosť potom v podstate zmena dodávateľa až vtedy, keď končí zmluva. Ale sú tu, tým, že boli nejaké nekalé praktiky na trhu, tak prišli nejaké nové vstupy do zákona, ktoré hovoria, že aj keď som viazaný, tak existuje cesta, hlavne týka sa to domácnosti, je táto výnimka, že na prelome roka sa vždycky schvaľujú nové ceny. A v tomto období, keď prichádzajú dodávateľia s novými cenami a je jedno, či pôjdu smerom nahor alebo smerom nadol, ten zákazník môže vysloviť nesúhlas so zmenou ceny a bezplatne a bez pokuty môže odísť od súčasného dodávateľa. Takže to je to, čo umožňuje dneska legislatíva. Pán Daníšek, a čo by som vlastne potreboval najprv sa ísť odhlásiť k doterajšiemu dodávateľovi a potom po absolvovaní tej administrácie prísť za vami už s odpojením od predchádzajúceho dodávateľa a potom mi vy vybavíte zapojenie, alebo to dokážete urobiť vy, pán Daníšek? Proces zmeny dodávateľa, aby každému bolo jasné, je administratívny prvok. Nikto nič nepríde meniť a nikto nič nepríde odpájať. To je veľmi dôležité. Za druhé, sme tu pre klienta. Nemusí si s ničím robiť hlavu, my mu poradíme. To znamená, zober svoju vyúčtovaciu faktúru, zober svoju súčasnú zmluvu, prídi ku nám do centra. My sa na to pozrieme a povieme si, aké sú možnosti a kedy bude možný termín zmeny. Samozrejme, prejdeme si aj podmienky spoločnosti Right Power Energy, ak sú pre vás vyhovujúce. Tie podmienky uzatvoríme ich v zmluve, samozrejme k tomu idú všetky zmluvné dokumenty. Klient tým pádom je vybavený, nemusí nič riešiť. My sa postaráme o všetko. My ukončíme zmluvu s súčasným dodávateľom a zariadíme proces zmeny dodávateľa. Chcem upozorniť, že proces zmeny dodávateľa je bezplatný. To znamená, že nikto si nesmie účtovať za toto. To znamená ani nejaké poradenstvo administratívne, alebo neviem, ako to nazývajú niektorí dodávateľia. Čiže hovorím, je to bezplatné a my celú tú procedúru spravíme za klienta zadarmo. Bezplatne. To znamená, on nemusí nikam chodiť, on nemusí prísť ani dokonca ku nám. My všetko vieme urobiť po telefóne, mailom, faxom a hocim akým médium, aký jemu vyhovuje. Samozrejme, poštu a zmluvné dokumenty potrebujeme podpísať. Takže to si medzi sebou vymeníme poštou a potom následne sa postaráme o to, aby ten klient bez akýchkoľvek starostí a chodení niekam sa stal našim zákazníkom.
Čo vy na to, pani Nová? Obyčajne aj muži prenechávajú rozhodnutia na ženy doma. Určite áno, my sa snažíme byť naozaj partnermi pre našich nastávajúcich klientov a robiť pre nich maximum. Presne tak, ako povedal kolega, naozaj nie je ani potrebná a nevyhnutná osobná návšteva na našom zákazníckom centre. Stačí jeden telefonát a naši vyškolení pracovníci sa budú tomu zákazníkovi venovať podľa jeho potrieb. Ja by som sa predsa u vás zastavil. Nech sa páči, sme k dispozícii každý pracovný deň od 9. do 17. hodiny. Hovoríme s Evou Novou, manažérkou zákazníckeho centra v Žiline a hovoríme aj s inžinierom Michalom Daniškom, špecialistom podpory predaja.